Ahojte, moje meno je Katarína Zacharová a ja vás vítam pri sledovaní môjho tretieho webináru z trilógie Ako prekonať 3 najčastejšie limitácie, ktoré nám, ženám, bránia v tom, aby sme sa pohli vpred. A v tomto treťom webinári sa budem venovať téme Som v slepej uličke, vyhorela som, neviem v čom som dobrá a chýba mi životné smerovanie a hlbší zmysel. Tak ako pri aj predchádzajúcich webinároch, aj po týmto webinárom nájdete sekciu komentov, kde môžete nechať svoj odkaz alebo svoju otázku, ktorú by ste ešte chceli položiť k tomuto webináru. Na tieto vaše otázky a komenty budem reagovať v mojom živom vysielaní, ktoré sa uskutoční v následovných dňoch. A o termíne tohto vysielania vás budeme informovať e-mailom a toto živé vysielanie bude prebiehať v mojej súkromnej skupine na Facebooku, ktorá sa volá Real Talk, do ktorej sa teraz hneď môžete pridať a v tejto skupine okrem iného nájdete veľa inšpirujúcich videí, kde zdieľam akékoľvek nové témy, poznanie, čokoľvek, čo mňa inšpiruje, takže táto skupina je pre tých ľudí, ktorí to chcú hneď dostať ako prvý a chcú mať k tomu prístup, takže môžete sa kľudne pridať. A poďme sa teraz spustiť teda do toho tretieho webináru a do tejto témy. Ako prvé pozrieme sa na to, keď ste v slepej uličke alebo ste vyhoreli. Čo to vlastne znamená? Ako sa človek dostane v podstate do tohto bodu? Je to taký moment v živote, kde máte pocit, že nevidíte východiská. Ste možno unavená, nemáte energiu a máte pocit, že všetko to, čo ste doteraz poznali, už nefunguje, alebo sa to rozpadá, ale nestojí aj tam pred vami niečo nové. Neviete ten ďalší krok, respektíve ho vôbec nevidíte. Možno si myslíte, že ste došli úplne do takého bodu, kde už neviete ako ďalej a z toho sa rodí ešte väčšia frustrácia, väčší nepokoj, väčší strach. Avšak každá z nás sa niekedy v živote ocitne v takejto slepej uličke. A či už je to v rámci našej práce, či už je to v rámci našich vzťahov, zdravia, alebo celkového takého vnútorného vývoja a hľadania toho poslania a toho, kto skutočne ste. A musím povedať, že táto cesta naozaj nie je jednoduchá. Ale ja som sa naučila jednu vec a to je tá, že súčasťou života a vývoja a napredovania sú aj tie momenty, kedy sa ocitnete v tej slepej uličke a už neviete ako ďalej. A tieto momenty sú veľmi dôležité. Oni sú totižto veľmi dôležitým signálom, že už nejdete správne. Že ste sa ako keby veľmi odklonili od toho, kadiaľ v živote máte ísť. A veľakrát jedine, ako vás život môže zastaviť a správne nasmerovať, je to ako keby poslať vás do tejto slepej uličky, pretože to je jediná možnosť veľakrát, ako sa konečne zastavíte a začnete sa pýtať tie kľúčové a dôležité otázky. Ja to prirovnám k takej symbolike toho, že nastúpite do nejakého vlaku a tým vlakom sa veziete do nejakej destinácie. Ako som už spomínala v druhom webinári, je veľmi dôležité, aby ste vedeli, že to, za čím idete, alebo čo je váš ten cieľ a zámer, vychádza skutočne z vašej duše a nie z vášho ega. Samozrejme, každému z nás sa v živote stane, že niekedy nasledujeme tie cieľe a tie zámery, ktoré sú z nášho ega. Avšak, čo je dôležité a podstatné je vedieť, kedy treba skončiť a zmeniť ten smer a vrátiť sa naspäť, pretože každý z nás sa niekedy na tej ceste stratí, aby sa mohol nájsť silnejší. Inak toto je úplne prvá kapitola v mojej úplne prvej knihe Ako dostať od života, čo chceme, ktorú ste možno čítali, možno nie, dajte mi vedieť. A úplne prvá kapitola je o tom, že najskôr sa musíme stratiť, aby sme mohli samých seba nájsť silnejších a vedieť lepšie, kto sme. Pretože v živote je to o tej polarite. Ak chcete vedieť, čo znamená láska a šťastie, tak musíte zažiť aj ten smutok a to nešťastie. Ak chcete vedieť a určiť, kedy je voda horúca, tak musíte vedieť, kedy je studená. Jednoducho potrebujeme tieto protiklady na to, aby sme vedeli určiť jedno alebo druhé. Ak chcete naozaj zažiť obrovskú radosť a oceniť túto radosť, tak veľakrát musíte prejsť aj určitým nešťastím alebo zlyhaním. Tieto protiklady nám v živote pomáhajú lepšie si uvedomiť, čo skutočne chceme. A preto, ak niekedy v živote máme samých seba nájsť, zistiť, kto skutočne sme, súčasťou tej cesty k tomu, kto skutočne sme, je veľakrát to, že najskôr sa niekde na tej ceste stratíme. Najskôr ako keby stratíme smer, stratíme zmysel na chvíľu. Prečo?
Pretože v tom momente, ako stratíte smer, ocitnete sa v slepej uličke, stratíte zmysel a tak sa začínate samých seba pýtať úplne iné otázky, ako keď je všetko v poriadku. Ako keby niečo sa hlbšie v nás otvorí a uvidíte samých seba na mieste, v situácii, v stave, v ktorom ste si nikdy nemysleli možno, že budete, ale samých seba tam vidíte, vnímate a práve cez túto skúsenosť sa vo vás totižto rodí nová túžba. Tie najväčšie túžby, túžba zmeny, túžba narásť, túžba nájsť lásku, túžba robiť to, čo ma baví. Tá skutočná hlboká túžba, tá vášeň, tá emócia, ktorá vami reálne pohne, pretože ak si spomínate, hovorila som o tom v prvom webinári, emócie sú tá hnacia sila. Ženú nás z nejakého bodu do toho ďalšieho bodu a bez emócií by nebola akcia. Tá nová túžba, ktorá sa vo vás zrodí, tá sa zrodí v tých najhorších situáciách. A toto je presne taký ten kľúč, niečo, čomu nevždy rozumieme. Chceme byť šťastní, chceme, aby všetko išlo super, ale ak chcete neustále rásť a nechcete prísť do tých slepých bodov, do tej slepej uličky, tak potom potrebujete neustále nachádzať to nové smerovanie, neustále sa pýtať same seba otázku, kam idem, či idem správne, ale veľakrát to nerobíme a ideme nejako automaticky, podvedome životom a preto, ak nás život chce znovu dobre nasmerovať, tak niekedy sa stane to, že sa ocitneme v tej slepej uličke a stratíme same seba alebo stratíme to smerovanie. Prečo? Pretože v týchto momentoch, keď nám je ťažko, keď sme v tej slepej uličke, tak robíme rozhodnutia a rozhodnutia o tom, kým už viac nechcete byť, kde už viac nechcete byť, ako sa už viac nechcete cítiť a veľakrát k týmto dôležitým kľúčovým rozhodnutiam ľudia dospejú iba cez tieto ako keby krízové, revolučné situácie. Ak ste čítali moju knihu Končím so strachom a žijem odvážne, tak viete, že zmena v živote sa deje buď revolúciou alebo evolúciou. A ja teraz hovorím o tých revolúciách, tých prevratoch, ktoré sa udejú v našom živote. A prečo je to tak? Prečo musíme dojsť niekedy až k tomu prevratu, aby sa v nás zrodila tá nová túžba cez to nové rozhodnutie, že už mám dosť toho, čo som žila doteraz. Už nechcem viac toto, pretože vy dokým neurobíte toto rozhodnutie, zásadné, absolútne rozhodnutie v sebe, že stačilo, už viac nechcem žiť ten život ako predtým, už viac nechcem, aby môj vzťah bol takýto, aký je. Musíme niečo zmeniť, alebo už viac nechcem byť v tejto práci, idem hľadať niečo iné. Už viac nechcem sa takto vnútorne cítiť, už viac sa nechcem na seba takto pozerať a takto samu seba vnímať. Musím to zmeniť. To rozhodnutie je kľúčové a tam sa zrodí nová túžba po niečom lepšom. A dokým nedojde k tomuto rozhodnutiu a k tejto novej túžbe, tak nemáte tú dostatočnú silu, neviete ako kormidlom zmeniť ten smer vašej energie, aby ste vykročili novým smerom. Prečo je to tak? Nastúpite na vlak a idete v tom vlaku do nejakej destinácie. Mnohí z nás v živote nastúpia do nejakého vlaku, pretože tam nastupujú všetci, pretože sa to robí, pretože by som to mal, pretože mi to niekto iný odporúča, pretože v tom vlaku sú moji kamaráti a ja chcem byť s nimi. A veľakrát si teda tú destináciu, ten náš zámer, ten cieľ, kým sa chceme stať, alebo kam v živote ideme, stanovujeme z toho nášho ega, alebo z toho, čo by sme mali, ak si spomínate, v druhom webinári som o tom hovorila. Nie vždy je to niečo, čo vychádza z našej duše. A tak my nastúpime do toho vlaku s tým, že chceme niečo dokázať, chceme niekým byť, chceme niekam patriť, jednoducho chceme niečo mať, za čím by sme išli, alebo sa pridáme k iným ľuďom, alebo preto, lebo by sa to malo, lebo je to bezpečné, lebo to spoločnosť hovorí. Jednoducho je to cesta, akú poznáme. Tak nastúpime do toho vlaku a ideme do tej našej destinácie. Avšak počas tej cesty sú zastávky a ten vlak pristavuje na určitých zastávkach. A tie zastávky sú tou symbolikou v našom živote, kde vám niekde vnútri tá duša už na tej ceste vraví, že vystúp, už nejdeš správne. A takto neustále na tých zastávkach máme tu možnosť niečo v našom živote zmeniť, lebo niečo v našom vnútri nám hovorí, že už stačilo, už nejdeš správne, vystúp, zmeň smerovanie, urob niečo inak. Avšak my tieto signály dostatočne nevnímame, alebo ich nechceme vnímať, alebo sme neboli učení im venovať pozornosť. Prvýkrát, ako cítite nejakú nespokojnosť, alebo nejaký zlý pocit z niečoho, alebo nejaký strach, mali by sme tomu venovať pozornosť. Mali by sme venovať tomu pocitu pozornosť, ktorý nám hovorí, niečo tu nie je v mojom živote správne.
to, ako vnímam seba, ako vnímam život, alebo to, kde som, alebo čo robím, alebo s akými ľuďmi robím. Niečo vám hovorí, že tu nie je niečo správne. Avšak namiesto toho, aby sme sa sami seba spýtali úprimne, čo tento pocit znamená, ako ho mám vyhodnotiť, čo mám robiť inak, aby som sa cítila lepšie, tak my to veľakrát ignorujeme, potláčame a potom tá nespokojnosť rastie, nakopuje sa, lebo ju nechceme vidieť. Lebo sme neboli učení, ako reagovať. Nikto nám neukázal totižto, ako reagovať v živote, keď prídem k takýmto bodom. Ako načúvať svoj vnútorný hlas a intuíciu. Ako sa vysporiadať s vnútornou nespokojnosťou, frustráciou, prečo ju vôbec cítime. Nikto nám to v živote extra nevysvetlil a preto keď prídeme k takým bodom, zlakneme sa, cítime strach a radšej si zavrieme uši, oči, všetko, len aby sme nevideli tú realitu, ktorá tam je. A to je to, že niekedy naozaj nie sme správne. Nejdeme správnym smerom, nie sme v správnej práci, respektíve na začiatku to môže byť správne, ale potom príde nejaký bod, kde už ako keby sa skončilo to obdobie, ktoré tam máme byť, ale my aj napriek tomu, že už tam došla tá expirácia toho, že už tam nemáme byť, zostávame. Viete, nie vždy je to o tom, že všetko je zlé k tým smerom, ktorým idete. Niektoré skúsenosti sú súčasťou tej cesty, ale to najdôležitejšie je vedieť, kedy máte skončiť a vystúpiť a ísť iným smerom. A toto je ten najväčší problém, ktorý ľudia majú, že oni nevedia, kedy majú vystúpiť z toho vlaku. Pretože, pamätajte, ten vlak vás dovezie dopredu, posunie vás dopredu. Ale nie vždy je to tá konečná destinácia, ktorú ste si vybrali. Niektorí ľudia nastúpia do vlaku bez toho, aby vôbec vedeli, do akej destinácie idú. Iba tam chcú byť, iba chcú niekam patriť, iba sa to zdá fajn, nechcú byť v tom sami a tak ďalej. Sú tam rôzne dôvody, prečo nastúpia na ten vlak. Potom sa vezú a ani nevedia veľakrát kam. Niekedy už ani nevedia prečo. Niekedy je to už len preto, lebo je to zotrvačnosť, lebo je to jediné, čo poznáte, lebo ste si na to zvykli, lebo ste si zvykli na tých ľudí, na to prostredie, ktoré je tam. A znovu, keď ten vlak príde k tej zastávke, kde zastaví a niečo vo vašom vnútri povie, niečo nie je v poriadku, vystúp, skonči s týmto, choď inou cestou, tak vy to nenačúvate a nenasledujete to. A toto je ten najväčší problém, že ľudia nevedia, kedy je ten správny čas skončiť a ísť novou cestou, pretože tam príde ten strach, čo bude potom. Strach z toho neznáma, strach z toho, že neviem, ako to dopadne. Strach z toho, že čo ak zlyhám, čo ak budem odmietnutý a všetko toto. A namiesto toho, aby ľudia čelili tomuto strachu a načúvali svojmu vnútornému pocitu svojej duši, tak sa začnú riadiť tým strachom a zostanú v tom vlaku. A toto je to, kde sa začína tá reálna bolesť a začína sa znásobovať tá nespokojnosť. Je keď vy správne nevycítite ten moment toho, kedy máte odísť, kedy máte skončiť, kedy máte zmeniť smer, kedy máte skúsiť niečo iné, kedy máte pustiť to staré a ísť do toho nového. Ak prejde tento, ja to volám, expiračný moment a vy ho prekročíte a stále zostávate na tom istom mieste, to je to, keď sa začína kopiť a akumulovať vnútorná frustrácia, bolesť, nespokojnosť, začína vám klesať sebadôvera a začínate sa cítiť ako v začarovanom kruhu, začínate strácať energiu a čím viac ste tam, čím viac sa zamotávate do toho, ale mám byť tu, ešte viac sa idem snažiť a stále ste v tom istom vlaku a idete smerom, ktorým nemáte ísť, o to je to ťažšie. A veľakrát, aby vás vôbec život zastavil, niekedy musí priniesť tú revolúciu, čo v tejto symbolike je, musí prísť a vykolajiť váš vlak. A to sú väčšinou tie životné situácie, kde zrazu všetko sa vám rozpadá. To, čo ste doteraz poznali, už nefunguje. To, ako ste dosávali úspech, už nefunguje. Zrazu sa vám prestáva možno dariť v práci. Alebo ste zažili obrovské zlyhanie, ktoré ste doteraz nezažili. Alebo sa vám začína zhoršovať zdravie. Celkovo sa začína rozpadať to, čo ste doteraz poznali. Možno sa to odzrkadlí vo vašom vzťahu a rozpadne sa vám vzťah, alebo sa začne niečo zhoršovať vo vašom vzťahu, alebo sa začnú k vám ľudia naokolo správať spôsobom, ktorý vám ubližuje. Toto všetko je už zextrémnenie toho, že ste dostatočne skoro predtým nenačúvali vnútorným signálom. Viete, život nie je nespravodlivý. Nie je to, že nám chce priniesť také tie
revolučné, zásadné situácie. A to volám také tie situácie ako studená sprcha, ktoré neočakávate, ktoré vám veľakrát rozbijú celý život. Všetko sa rozpadne a stane sa to veľmi rýchlo. To je tá zmena, ktorá príde revolúciou, ktorá príde vtedy, keď nenačúvate vopred prvým signálom nespokojnosti, nereflektujete ich, neviete, ako s nimi pracovať, neviete, ako načúvať svojej vnútornej intuícii a svojmu vnútornému hlasu, respektíve si dostatočne nedôverujete, nekonáte, neviete, ako reagovať na životné situácie. A potom to dojde k takým momentom, že sa ocitnete v tej slepej uličke úplne vyhorené, bez energie, bez smerovania a teraz neviete, čo robiť. Avšak aj z takýchto situácií sa dá výjsť von. Len je oveľa ľahšie ísť tou evolúciou, čo je tá druhá možnosť, kde postupne sa vyvíjate, že vnímate tie signály, robíte postupné zmeny. Samozrejme, že to bude menej bolestivé hýbať sa vpred, ale tak či tak každá z nás sa musí hýbať vpred, pretože evolúcia je súčasťou života. Ak nie ste ochotné rásť, nie ste ochotné meniť sa, budete to mať ťažké. Bude to bolestivé, pretože život je o zmene, život je o vývoji, vaša duša sem prišla niečo vykonať, máte nejaký autentický životný príbeh, ktorý máte naplniť a ak budete proti tomu bojovať, tak o toto bude pre vás ťažšie. A hlavne nedosiahnete to, čo skutočne chcete, po čom skutočne svoje hĺbke túžite, to je naplnenie, šťastie, radosť, láska, pocit zmyslu, pocit prínosu, pocit sebahodnoty, ale nedostanete sa tam, pokiaľ nebudete ochotné na sebe pracovať a nebudete ochotné sa vyvíjať a robiť tie postupné kroky vpred. A veľakrát sa naozaj musíme dostať k tomu bodu, že skončíme v tej slepej uličke, úplne vyhoríme. Prečo? Nedáme inú šancu životu, ako nás dostať k tomuto bodu, aby sme sa konečne prebudili, aby konečne niečo nami zatriaslo. Bohužiaľ, vnímame až potom, keď padneme na to dno, keď naozaj pocítime veľmi veľkú bolesť, ktorú už nemôžeme ignorovať. Zvláštne je to, že sme sa v živote naučili ignorovať nespokojnosť, určitú dávku bolesti. Nejako sme si zvykli, že asi takto je to v poriadku, že však to nejako vydržím. Len zo strachu, zo zmeny, len zo strachu, z toho neznámeho, ste boli ochotné prijať tú bolesť, tú nespokojnosť, tú frustráciu, ten pocit, keď nie ste sama sebou. Len z toho strachu. Keď človek dojde do tej slepej uličky a do tohto slepého bodu, tak už jednoducho sa nevyhne tomu pozrieť sa sama na seba, nevyhneme sa tomu pozrieť sa do nášho osobného zrkadla a naozaj sa začať pýtať tie kľúčové otázky. Prečo som tu? Kto som? Akým smerom mám ísť a čo mám robiť a k čomu mám prispieť? Ja si spomínam, 10 rokov dozadu som bola v obdobnej situácii, jednej z takých najväčších slepých uličiek a vyhorení, akým som sa dostala na tom začiatku. Odišla som žiť do Malajzie zo Slovenska, bola som tam asi nejakého pol roka a celý môj vnútorný program a nastavenie bolo uspieť v práci, ukázať, aká som dobrá a získať ocenenie, pretože ja som si svoju sebahodnotu spájala s tou prácou. Ja som nevedela, ako si mám budovať svoju vlastnú sebahodnotu. Nikto mi to veľmi v živote neukázal. Iba som to mohla pozorovať, ale vedome som to nechápala a nevedela som, že moja sebahodnota sa nebuduje na tom, či uspiem v práci, alebo či som pracovne ocenená. A ja som si to všetko spájala s tou prácou a keďže ja som nemala vyšší cieľ, mne chýbal ten vyšší cieľ, nevedela som, čo mi v živote dáva zmysel, k čomu mám ja prispieť, takže stále som sa snažila nájsť ten svoj úspech v nejakej práci a snažila som sa iným ľuďom dokázať, že som dosť dobrá a pritom vnútri som mala neskutočne veľa strachov z toho, že nie som dosť dobrá. A tak s týmto vzorcom som nejako prišla do tej Malajzie pracovať pre tú firmu, ktorú som tam pracovala. Na začiatku som išla cez tento môj vzorec, všetko sa mi darilo, dosiahla som úspech, dosiahla som ocenenie a potom som išla samozrejme ďalej. Avšak, keď sa začnete zaujímať o seba a svoj osobný rozvoj, ako ja som sa začala v Malajzii, pretože ja som začala pracovať pre firmu, ktorá sa volá Mindvalley, ktorá je jedna z top firiem na svete, ktorá pracuje s rôznymi autormi osobného rozvoja na celosvetovej úrovni a je to firma, ktorá prináša naozaj nové, inšpirujúce idei o tom, o čom má byť vzdelávanie a transformácia. A ja som sa dostala do tejto firmy a samozrejme sa mi otvorili neskutočne veľa dverí a zdrojov informácií a vzdelávania, ktoré som dovtedy ani len netušila, že je. Ja som ani netušila, že je niečo ako sebarozvoj, ale vždy som v živote mala veľmi veľa otázok a veľmi málo odpovedí.
A ako som sa začala naozaj otvárať a samo seba spoznávať a zisťovať, koľko mám limitácií v sebe, blokov, strachov, ako som začala ale aj zisťovať o tom, ako môžem pracovať vedome so svojou energiou, s myšlienkami, s emóciami, ako to celé vlastne vo mne funguje, o čom som dotedy nemala ani len predstavu. Automaticky, ako som sa začala otvárať tomuto seba poznaniu, už som nemohla ďalej ísť a pokračovať s tým starým spôsobom. A tiež napriek tomu, že som bola v takej skvelej firme, ktorá bola pre mňa mostom k tomu, čo robím dnes, ja som nebola na správnom mieste. Už sa začala kopiť vo mne tá nespokojnosť, ten stres, to vyčerpanie, aj keď som robila na super projektoch, ja som už necítila energiu, necítila som prepojenie, robila som to len preto, lebo musím uspieť, nemôžem si dovoliť neúspieť. Nemôžem si to dovoliť, lebo kto potom som, čo potom znamená, o čom je, kde je moja sebahodnota. Až som došla k bodu, kde už som nemohla ďalej ísť týmto spôsobom, ale ja sama som to nevedela zmeniť, nevidela som to, nechcela som to vidieť a tak život musel trošku prísť, ja to volám život, vy to možno voláte Boh, vesmír, akokoľvek to nazvete, ja to volám život, pretože už bol čas a naozaj som už bola vo veľmi veľkej slepej uličke a začala tá bolesť a frustrácia narastať. Život musel vstúpiť. Prišiel a rozbil mi všetko, doslova. Prvýkrát v živote som zlyhala v niečom, na čom som si zakladala všetko. Toto bolo pre mňa veľmi zásadný bod, pretože život mi musel zobrať niečo, čoho ja som sa zubami nechtami držala a to bol ten môj pomyselný úspech v práci, ukázať druhým, že som dobrá. A musel mi to doslova zobrať, rozbiť, lebo ja som sa toho sama nechcela vzdať. A potom som sa ocitla na úplnom dne, cítila som sa ako úplná nula. A na tom dne už som sa nemala na čo vyhovárať, už som sa nemala čoho držať. Konečne som sa mohla pozrieť na samu seba a to, kto skutočne som a kým skutočne chcem byť. A začať sa samej seba pýtať tie kľúčové otázky, ktoré som tu spomenula. Čo vlastne chcem robiť, k čomu chcem prispieť, kto vlastne som. Nie na všetko som mala i hneď odpovede. Avšak postupne tie odpovede prichádzali. Pretože keď ste už na tom dne, už máte väčšinou taký pocit, že už nemáte čo stratiť. Že už všetky tie strachy odišli a jediné, čo zostáva, je tá cesta z toho dna smerom hore. Doteraz považujem tento moment za jeden najkľúčovejších v mojom živote, pretože keby sa nebol býval stál, tak a dnes nepozeráte tento webinár a neurobím veci, ktoré som urobila. Preto to bol pre mňa jeden z najdôležitejších momentov. Takže vtedy som to vnímala ako koniec niečoho starého a nevidela som nič nové. Keď sa vám niečo takéto stane a ocitnete sa v tej slepej uličke, tak sa vám rozpadá v podstate nejaké staré videnie vášho sveta. Znovu môže sa to diať v práci, môže sa to diať vo vzťahoch, môže sa to diať v zdraví, môže to byť v rôznych oblastiach života, kde sa vám niečo veľmi rýchlo, revolučne rozpadne, ale vy v konečnom dôsledku zistíte, že už dlhšie tam niečo nebolo v poriadku, len by ste to nechceli vidieť. A keď sa niečo takéto staré rozpadne, tak máte pocit, že nemáte nič, že ste v takom váku, pretože vy ešte nevidíte ten nový smer, vy ešte neviete, čo tam je. A práve toto je ten moment, kde to najdôležitejšie, čo v sebe potrebujete, je mať tú vieru, že bude dobre. A ja vám chcem povedať, že aj keď ste náhodou v takejto situácii, tak chvíľku sa možno budete cítiť samé, chvíľku sa možno budete cítiť, že tam nič nie je ďalej, ale ja vám garantujem, že tam je, len musíte byť ochotné to ísť hľadať. Musíte sa samej začať pýtať tie správne otázky a musíte byť ochotná konať na základe toho, aké smerovanie tam z toho vzíde. Potrebujete mať v sebe vieru. Ako vybudujete vieru? Vieru vybudujete iba v situáciách, kde ju naozaj potrebujete. Inak vieru neviete budovať. Iba v situáciách, kde ju reálne potrebujete, a to sú väčšinou tie najťažšie situácie. Ak sa rozpadá ten starý svet a vy nový ešte nevidíte, pamätajte, máte pred sebou obrovskú príležitosť zásadne zmeniť svoj život a vyvinúť sa ako bytosť. A bude to v poriadku a bude to dobré, aj keď to teraz tak nevyzerá, aj keď nevidíte východiska, robte iba kročík po kročiku. Pýtajte sa jednu otázku za druhou a hľadajte odpovede a majte trpezlivosť. Ako sa dostať z tej slepej uličky a z toho, keď ste vyhorená? Úplne prvé je prijať to tam, kde ste. Prijať tú neistotu. Prijať to, že teraz ešte neviete, čo sa presne bude diať. Tú neistotu z tej budúcnosti. Príjmite chvíľu túto neistotu a to, že neviete, čo sa bude diať a začnite veriť tomu, že je tam proces, že je tam cesta pre vás a že vy nájdete tie odpovede. Začnite si sama sebe klásť tie správne otázky. Prečo som tu?
čo túžim robiť, k čomu chcem prispieť, v čom som dobrá, čo ma naozaj baví. Ja som inak celý tento proces zhrnula aj v mojej knihe Ako dostať od života, čo chceme, aspoň ten základ, a potom som na to vytvorila aj špeciálny transformačný program, o ktorom vám poviem neskôr na konci, ak vás toto bude zaujímať. A tam som presne zmapovala ten proces, ktorým som si ja prešla, aby som sa dostala z toho bodu, keď som bola úplne v slepej uličke, rozpadlo sa mi všetko, čo som dovtedy poznala a vykračovala som tou novou cestou vpred. A chcem len, aby ste vedeli, že tento proces nie je jednoduchý a nie je rýchly. Ak si myslíte, že to bude rýchlo, nech týmto prejdem, tak úplne vám uniká podstata toho, o čom to celé je. Toto je veľmi dôležitá časť toho procesu budovania tej viery sama v seba a v život. To dať si tú možnosť a príležitosť otvoriť sa a objavovať nové možnosti. Ono si to vyžaduje naozaj čas. Ak sa to budete snažiť urýchliť a tlačiť na to, tak znovu len reagujete zo strachu. A len odsúvate totižto ten proces. Odsúvate ten rast. Choďte s tým prúdom, choďte s tou vierou v to, že nájdete tie odpovede a robte iba tu a teraz, kročík po kročiku. Možno sa nepozerajte až tak toľko do budúcna, že čo tam bude. Príde to. Najskôr sa iba snažte tu a teraz robiť to, čo vám vnútro hovorí, a hľadať odpovede na tie otázky. A potom prejdeme teda k tomu, ako vlastne nájsť teda, v čom som dobrá, čo mám robiť, ako nájsť ten hlbší zmysel a to poslanie. Pretože mnohé z nás, bohužiaľ, žijeme to, kto nie sme. Naučila nás spoločnosť, rodina byť nejaké. A zoberte si to, že na nás ženy spoločnosťou sú dávané neskutočne veľké očakávania a tie predstavy o tom, aké by sme mali byť, čo znamená byť dobré dievča, dobrá žena, dobrá matka, kedy sme úspešné, a stále sa nejako spoločnosť snaží nás nejako zaškatulkovať a ukazovať nám, aby sme sa niekam my same seba vmestili. A my s tým máme vnútorný problém. Samozrejme, že máme. Pretože to nie je sloboda, aby sme vyhovovali nejakým predstavám o tom, aké by sme my mali byť. Jediné, kto má určovať to, aké by sme mali byť, kým sa máme stať, čo máme robiť, sme iba my sami. Avšak niekde v histórii nám tá spoločnosť a to nastavenie a to, ako sme boli obmedzované, ako sme boli potláčané, nám zobralo túto možnosť vôbec a to uvedomenie, že my máme na to absolútne právo. Vy sa nikoho nemusíte pýtať okolo seba, či môžete ísť robiť to alebo ono, či môžete byť tým, kým chcete byť. Vy máte na to právo, je to dokonca vašou povinnosťou, aby ste naplnili svoj autentický životný príbeh a naozaj ste siahli do najväčšej kapacity vášho potenciálu. Vy máte právo o sebe rozhodovať. Je úplne iná otázka poradiť sa s partnerom, nájsť kompromisy, alebo nastavenie, ktoré je vyhovujúce pre celú rodinu, ale pre všetkých. Nie len pre ostatných a pre vás nie. Aj pre vás na partnerskej báze. To je niečo úplne iné ako o tom, čo ja teraz hovorím. Ja hovorím o tom úplne prvom dovolení si a o tom vnútornom rozhodnutí, že vy máte právo sa rozhodnúť sama o sebe. Vy máte právo si vybrať to, ktorým smerom pôjdete. Vy máte právo povedať nie, máte právo povedať áno. Nemusíte sa stále niekoho pýtať a čakať na dovolenie, aby ste mohli byť sama sebou a mohli ste byť slobodná. Avšak toto je veľmi hlboký kolektívny podvedomý program, ktoré mnohé ženy z nás majú, a to je to, že neviem sa sama rozhodnúť, nie som dosť silná, potrebujem sa opýtať niekoho. A mnohé ženy, aj s ktorými ja pracujem, doslova vidím, že čakajú na nejaké dovolenie zo svojho vnútra, na niekoho, že niekto príde a povie im, áno, môžeš to ísť zrobiť, áno, môžeš tamto, áno, môžeš byť tým. Prečo? Lebo kedysi dávno v minulosti sme sa museli pýtať na to, aby sme mohli niečo ísť robiť. Ale dnes už nie sme v tejto situácii. Podľa mňa teraz, v 21. storočí, máme prvýkrát skutočne šancu sa absolútne oslobodiť od všetkých tých podvedomých programov, ktoré nás brzdia. Máme absolútnu šancu vstúpiť do našej sily, do našej ženskej sily, do našej slobody a byť tými ženami, ktoré máme byť a naplňať naše poslanie. To je to, po čom skutočne túžime. Prečo toľké ženy sú stratené?
nevedia, kto sú, nepoznajú svoje smerovanie, necítia zmysel, necítia poslanie, pretože sme odpojené sami od seba, od toho, prečo sme tu, lebo tá história, lebo tie limitácie. Avšak teraz je ten čas, aby ste prevzali zodpovednosť za svoj život, aby ste vstúpili do svojej sily, máme na to nástroje, poznanie, všetko. Teraz je ten čas. Neodkladajte to. A ak ste sa ocitli v nejakej krajnej situácii, kde sa vám rozpadlo všetko, kde ste vyhorená, je to príležitosť, lebo konečne ten starý svet odchádza. Vy môžete budovať niečo nové. To neznamená, že niečo z toho starého sveta si nemôžete zobrať do toho nového. Môžete. To, čo bude pre vás ale vyhovujúce, aby si to vedome vyberiete. Nie, že vám to bude dané podvedome alebo spoločnosťou alebo tým, čo by ste mali. To sú úplne iné rozhodnutia, ktoré robíte vedome, lebo si ich vyberáte vy pre svoje vyššie dobro a pre svoju budúcnosť, ako keď vám to štepí a posunie spoločnosť, okolie, prostredie, v ktorom vyrastáte, to, čo by ste mali. Všetko toto, kde ste sa teraz ocitli, v tom bode zlomu, v tej slepej uličke, alebo cítite veľkú frustráciu, bolesť, alebo sa rozpadlo niečo staré, niečo, na čo ste boli dlho zvyknuté, berte to ako príležitosť, aby ste sa znovu zrodili, aby ste sa posunuli vpred, aby ste mohli narásť ako žena a oslobodiť sa. Prevziať zodpovednosť za svoj život a začať ho reálne vedome tvoriť podľa toho, ako vy chcete, nie ľudia okolo vás. A naspäť k tomu, ako zistiť, v čom som dobrá, ako nájsť to vyššie poslanie alebo hlbší zmysel. Treba si uvedomiť, že tieto dve veci sú rozdielne. Hľadanie hlbšieho zmysla a vyššieho poslania je v podstate proces spoznávania seba samej, spoznávania to, kto skutočne ste a dovolenia seba samej žiť a realizovať to, kto skutočne ste. Je to naplňanie vášho životného príbehu a tento proces hľadania toho hlbšieho zmyslu a tých vyšších cieľov je veľmi dlhý proces, ktorý sa v živote vyvíja a môže sa to obmieniať v živote. To nie je niečo, čo urobíte za mesiac, za dva. Jednoducho si treba uvedomiť, že toto si vyžaduje čas. Pretože ak ste doteraz desiatky rokov žili niečo, čo nie ste, alebo ste išli nesprávnym smerom, alebo ste žili v nejakej bubline, tak nemôžete čakať, že priebehom 1, 2 týždňov, niekoľkých mesiacov i hneď zistím, čo je moje životné poslanie. Musíte byť ochotná a dať tú námahu do toho a tú voľnosť tomu, aby sa to mohlo odvíjať a postupne ukazovať. Toto je o tom, prečo som tu. To je vyšší zmysel a to hlbšie poslanie je to, prečo vlastne vy ste tu v tomto svete. Prečo ste sa narodili. K čomu máte prispieť. Čo máte uskutočniť. Kde je to vaše miesto. Čoho máte byť súčasťou. Prečo ste tu je tá otázka. To, v čom som dobrá, aké sú moje talenty, schopnosti, je to, ako uskutočním to, prečo som tu. Ja som si všimla, že veľmi veľa ľudí chce nájsť tie svoje talenty, tie svoje schopnosti, to, v čom sú dobrí a sústredia sa iba na to. Avšak toto je veľmi malá časť toho celého procesu a myslím si, že dokonca je to nesprávne začínať tým, že sa snažím nájsť tie svoje schopnosti, tie svoje talenty a až potom sa pohnem vpred. Ja som zistila, že takto to v živote jednoducho nefunguje. Myslím si, že tomu nás učí ten náš vzdelávací systém školský, ktorý nie je podľa mňa správne nastavený. Hlavne na strednej škole, pretože na základnej škole sa stále učíme vo všeobecnosti všeobecné vzdelanie, ktoré potrebujeme, ale možno, že už ten druhý stupeň základnej školy a tá stredná škola sú nastavené ako? Nikto sa nás nepýta, čo skutočne chceš, čo ťa baví, v čom si dobrá, čo ťa láka, čo ťa zaujíma. Nikto nás nesmeruje za tým, kde nás vlastne ťahá tá naša duša, čo sú tie naše záľuby, o čo máme záujem, aké témy máme záujem. Čo robia je to, že nám podsúvajú konkrétne predmety, ktoré sa máme učiť. A pritom mnohé z nich, reálne mnohí z nás v živote ani nevyužijeme, alebo sa ich nepotrebujeme učiť do určitej hĺbky, hlavne tie predmety, ktoré máme na strednej škole. A to je ten najdôležitejší čas, kde si nachádzame to naše smerovanie. Ale naučili sme sa v tom školskom systéme, že tuto mi dajú nejaké vzdelanie, ktoré ja sa naučím a ja mám potom prísť na to, čo urobím s tými vedomosťami, ktoré mi dali a mám nájsť na základe tých vedomostí pre seba uplatnenie. Úplne naopak. My máme najskôr hľadať tú cestu a to, v čom sa chceme uplatniť a potom máme nadobúdať hĺbšie vedomosti, zručnosti v
tej konkrétnej oblasti, nie naopak. Pretože je úplne zbytočné sa učiť určité zručnosti, určité informácie, určité poznanie, ak to nie je niečo, čo ja v budúcnosti chcem použiť. Avšak náš školský systém to robí tak. A potom mnohí sme stratení, pretože nerozumieme, ako mám ja využiť tento predmet, tieto poznanie, ktoré mám, tieto informácie, pretože to nie je niečo, čo so mnou súzvučí a veľakrát nás to vie potiahnuť úplne zlým smerom, pretože OK, tak idem už teda robiť niečo, čo som sa tu naučila, venoval som tomu 4 roky, lebo som venoval tomu 4 roky, tak idem nájsť v tomto smere uplatnenie. Ale pritom to vôbec nemusí byť to niečo, čo chcete robiť. Preto asi aj v živote ľudia k tomu pristupujú tak, že najskôr chcú za každú cenu teda hľadať tie talenty, schopnosti, chcú vedieť, v čom sú dobrí a majú pocit, že až potom, keď nájdú to, v čom sú dobrí, že až potom sa vedia pohnúť vpred. Toto je podľa mňa nesprávny smer. Najskôr potrebujete nájsť to smerovanie, potrebujete vedieť, kadiaľ idete a ak sa dá, aj prečo to robíte. Áno, vy nemusíte ešte poznať ten veľký zmysel, vidieť tu celý ten big picture, tú veľkú víziu toho poslania, prečo ste tu. To inak nikdy úplne celé neuvidíte, lebo to sa neustále odvíja, ako rastiete. Môžete mať náhľad do toho, ale vlastne permanentne sa to vyvíja. Ja teraz hovorím o tom, že najskôr, ak sa chcete správne pohnúť, najskôr potrebujete zistiť ten smer, kadiaľ chcete ísť. To znamená, čoho chcem byť súčasťou. Čo mi teraz, toto je to kľúčové slovo, teraz, nie na celý život, nie na 10 rokov, nie na 5 rokov, ak sa len začínate hýbať a potrebujete sa pohnúť z toho bodu, nájsť to nové smerovanie, tak vaša otázka musí byť, čo teraz mi dáva zmysel. Čo teraz vnímam ako správne, čoho by som mala byť súčasťou, k čomu teraz chcem prispieť, lebo to vnútorne cítim ako správne, ale nemusí to za každú cenu dávať zmysel dlhodobo. Teraz je to správne a potom s akými ľuďmi je to správne ísť robiť. A keď sa tu rozhodnete a tu nájdete tu niečo, čo sa môžete chytiť, toto niečo vás posunie vpred. Možno, že to bude pol roka, rok, 2, ale vás to nasmeruje správne a počas tej cesty, ako budete vykonávať to niečo, čo je správne, čo vám dáva teraz zmysel, sa vo vás otvoria schopnosti, talenty, ktoré ste dovtedy ani nepoznali a hlavne sa otvoria možnosti pre vás, ktoré ste nevideli. Začne sa odkrývať to reálne poslanie. To znamená, že ak chcete na začiatku iba rýchlo zistiť, aké talenty, v čom ste dobrí a robiť si nejaké testy, úplne podľa mňa toto jednoducho nefunguje. Robiť si testy a nájsť nejaké silné, slabé stránky, samozrejme je to dobré. A je to súčasť podľa mňa toho procesu, ale podľa mňa to nie je úplne prvý krok. A taktiež hľadať teraz za každú cenu vedieť ten veľký zmysel a to veľké poslanie, nebudete sa vedieť pohnúť, pretože to je príliš veľká otázka na to, aby ste si ju zodpovedali za tak krátku dobu. Tá si vyžaduje niekedy mesiace, roky, aby ste prišli naozaj k nejakej koncepčnej odpovedi, ktorej rozumiete. Preto niekde potrebujete začať. A to najlepšie ako začať je podľa mňa tým, čo teraz dáva zmysel. Tu a teraz. A ešte aj s akými ľuďmi to dáva zmysel. Aj toto je dôležité. Ja si spomínam, že raz za mnou prišiel jeden kamarát, ktorý bol presne v takomto slepom bode, nevedel čo a ako ďalej, nevedel kadiaľ sa pohnúť. Dovtedy dávali veci zmysel, už nedávali zmysel a nič pred sebou nevidela. Ja som mu hovorila, vieš čo, začni robiť to, čo ti teraz dáva zmysel. Nerieš to toľko, čo bude o 2, o 5 rokov, že či je toto správne. Len to rob, to, čo teraz dáva zmysel a rob to s ľuďmi, ktorí sú tí správni ľudia, dobrí ľudia, pri ktorých máš dobrý pocit a jednoducho prispej k tomu, buď toho súčasťou niečoho, to nemusí byť iba niečo, čo budeš robiť sám, môžeš byť niečoho súčasťou, čo už existuje, ale dáva ti to teraz zmysel a uvidíš, toto niečo prebudí tú správnu energiu, ktorá ťa posunie ďalej a možno o pár mesiacov, o pol roka budeš vedieť lepšie, budeš vidieť lepšie, čo je tvoj ďalší krok, až kým naozaj prídeš k tomu bodu, že vieš, toto som ja, toto presne mám robiť. Ale niekedy sa tam potrebujeme postupne posunúť. Takto nejako som začínala aj ja na začiatku z Real Woman. Prišla najskôr idea toho, OK, čo idem vlastne robiť. Konečne prišla to nadšenie, tá vášeň, ale ja som vôbec nevedela, ako to urobím. A poviem vám, že moje talenty a schopnosti, ktoré používam dnes, som vtedy vôbec nepoznala. To, čo som používala v tých prácach predtým, boli určité schopnosti, určité talenty, ktoré boli prepojené s tými prácami. Ale myslím si, že tie moje najväčšie talenty, schopnosti a dary sa objavili až na tej ceste a objavili sa až potom, keď ja som sa rozhodla ísť
robiť to, čo mi dávalo zmysel. Až keď som išla do reálnej akcie, až keď som začala konať, realizovať najlepšie, ako som vedela, až vtedy sa začali vo mne objavovať a prebudzať talenty, schopnosti, kreativita, o ktorej som vôbec netušila. Keby som iba čakala na začiatku na to, že prídem na to, čo sú moje talenty a schopnosti a nepohnem sa tým správnym smerom a nikdy sa mi neobjavia tie talenty a schopnosti, ktoré sa vám objavia a dostanú na povrch, až keď vykročíte na tú správnu cestu. Prečo je to tak? Pretože až keď vykročíte na tú správnu cestu, čo je ten signál, ktorý životu, vesmíru dávate? Je ten, že dôverujem si, dávam si šancu, mám vieru a idem za tým, čo je pre mňa správne, čo mi moja duša hovorí. V momente, keď tento signál vyšlete von, ale nielen signál, akcia potvrdí to, že to myslíte skutočne vážne. Vy musíte ísť do akcie. Potom začne život reagovať. A život vám začne pomáhať, začne vám prinášať príležitosti, tých správnych ľudí, tie správne vnemy, tie správne signály. A taktiež vám začne pomáhať otvárať ten skrytý potenciál a tie skryté schopnosti a talenty, ktoré v sebe máte. Keď som na začiatku v Realmone začínala, hovorila som si pre Boha, ako začnem, čo spravím. Tak prvé, čo mi napadlo, je, čo keby som začala písať blog, aby som začala zdieľať tieto idei, ktoré mám o tom, kam by sme ako ženy mohli smerovať, čo je tam pre nás, aký obrovský ženský potenciál máme. Začala som hovoriť o hlbších témach, o duchovne, o spiritualite. A tak som si povedala, OK, začnem písať. Dovtedy som nikdy nepovažovala písanie za nejaký môj extra talent. Rada som písala na základnej, na strednej škole, písala som aj básne, písala som slohy. Vždy to bolo pre mňa niečo zaujímavé, ale že by som nejakým spôsobom pochopila, ako to písanie môžem použiť a aký tam mám talent, nevedela som o tom. Až keď som musela niečo vymyslieť na tej ceste k tomu správnemu, tým správnym smerom, musela som vymyslieť niečo, ako začnem. Musela som ísť reálne do akcie. Tak som začala písať. Začala som písať blog, začala som písať články pre slovenské ženské magazíny. Ja som na začiatku uverejňovala v články ako je Madame Eva, Beauty Woman som mala editoriál. A ja som pravidelne prispievala. Bol rok 2010, tedy ešte ani nemali sekciu spirituality v Madame Eva, ale ja som stále nejako podsúvala takéto články, tak časom videli podľa mňa, že ženám sa tieto veci páčia a že ich chcú čítať a pamätám si, že vytvorili samostatnú sekciu spirituality. A začala som zisťovať na základe reakcií ľudí na moje články, že niečo v tom, ako píšem, lepšie chápu hlbšie a väčšie myšlienky, ktoré dovtedy nevedeli pochopiť. A ja som až tým, ako som začala písať, pochopila, že mám nejaký talent a schopnosť vyjadriť to zložité veľmi jednoducho. Niektorým ľuďom to dovtedy nedávalo zmysel, nevedeli si spojiť súvislosti a pochopiť to, ale keď som to pomenovala, tak zrazu to pochopili a dostalo sa im to hlbšie pod kožu. Ja som potom to slovo zobrala do tej ústnej formy a používam to ako na komunikáciu, na vzdelávanie a vo veľkej miere spätné väzby, ktoré dostávam aj z môjho transformačného programu Becoming Real Woman a tejto práce, ktorú robím, je to, že vtedy nevedeli ženy pochopiť a spojiť správne tie súvislosti, ale spôsobom, akým im to ja komunikujem, jedna moja účastníčka, klientka to nazvala, že hovorím jazykom, ktorému ona rozumie, že zrazu sa jej všetko spojilo, zrazu to dávalo význam, zrazu to vedela poňať, pochopiť a vedela to potom praktizovať. Lebo ak niečo nechápete súvislosti, nerozumiete tomu, neviete to prečo, neviete si to tu vnútri spojiť, to zložité do niečo jednoduchého, tak potom neviete ísť do akcie. Tento talent sa objavil, až keď som sa pustila tým smerom. Nebolo to niečo, čo som najprv objavila a potom používala. Ten talent a táto schopnosť sa objavila až praktizovaním, písaním, spätnou väzbou, zlepšovaním sa. A preto som vydala aj svoju prvú knihu už v roku 2010, Ako dostať od života, čo chceme. A začala som písať, napísala som ďalšiu knihu, začala som rozprávať, lebo toto je jeden talent a schopnosť, ktorú ja neskutočne rada používam, ktorú zbožňujem a veľmi rada ju odovzdávam ďalej a používam ju. Vy keď si vyberiete zámer vašej duše, keď si vyberiete ten správny smer, to, čo dáva zmysel, aj keď iní tomu nerozumejú. Ani na začiatku by ste sa čudovali. Dnes sme už niekde úplne inde aj tu na Slovensku, ale keď ja som začínala pred 10 rokmi, tak tieto témy sa nerozoberali. O týchto témach sa extra nepísalo. A všetko to bolo veľmi nové. Mnohí ľudia okolo mňa nerozumeli tomu, čo robím. Veľakrát som ja nerozumela tomu, čo idem robiť, ale niekde vo mne bola tá viera, niečo, že toto ženy potrebujeme. A videla som tie reakcie tých žien, ako mi začali písať, založili sme redakčnú radu a zrazu to celé začalo dávať zmysel, že je tu niečo, čo ženy potrebujú. A potom začali robiť Real Women Fora a začalo sa to postupne rozvíjať, ale to bolo veľmi nové vtedy.
Nie ako dnes, tieto témy sú už prijaté, tieto témy už im rozumejú ženy už na sebe vedomejšie pracujú, vtedy to tak nebolo. Ale aj napriek tomu niekde musíte veriť v to, že keď je niečo správne, je to správne. A keď cítite, že to dáva zmysel vám, ale aj iným ľuďom, a nejako sa to správne spája, tak musíte pokračovať a potrebujete vytrvať. A tie vaše talenty sa objavia počas tej cesty. Podľa toho, ako budete rásť a čo budete potrebovať. A ja som nesmierne vďačná, že za ten čas, že som sa rozhodla nasledovať to volanie svojej duše, že som si dala šancu, že som sa odvážila, že som prekonávala všetky tie prekážky, tie strachy, neistoty, ktoré tam boli, pretože vďaka tomu som pochopila, objavila, dostala na povrch a mohla som rozvíjať praktizovaním veľmi veľa talentov, schopností, kreativity, ktorú som dovtedy ani len nevedela, že mám. Na konci tohto webinára budem hovoriť o možnostiach, ako vám viem s týmto procesom pomôcť aj ja, pretože mám za sebou 10 rokov cesty. To, čo robím ja, to nie je niečo, čo mi na strednej škole hovorili ako, že toto je možné zamestnanie, v ktorom môžeš byť, alebo takúto prácu môžeš robiť. Ja som sa nikdy nevedela extra kam zaradiť. Ja som si doslova musela vytvoriť svoju prácu, svoj smer a to, čo dnes robím. A nevedela som nájsť pre seba to miesto. Takže ak sa niekedy stane, že nebudete pre seba vedieť nájsť to miesto, tak si ho viete sami aj vytvoriť. Ešte by som chcela hovoriť o jednom veľmi dôležitom aspekte v celom tomto procese toho nájsť ten hlbší zmysel, vykročiť tým správnym smerom a aj vytvoriť niečo reálne, vytrvať a nájsť to, čo vás baví a byť v tom dobrá a robiť a používať všetky svoje talenty a schopnosti. Ja som na svojej ceste aj po práci s ľuďmi zistila, že nie je to iba o tom talente a o tej vášni. Je veľmi dôležité mať tie správne postoje v sebe. A vaše postoje, vaša schopnosť prekonávať strachy, prekonávať limitácie, tie vnútorné nastavenia, ktoré v sebe vedome vybudujete, sú veľmi, veľmi dôležitým kľúčom vášho úspechu. Ja som stretla neskutočne veľa talentovaných, nadšených ľudí, ale nie všetci dokázali vytrvať a vybudovať niečo z toho talentu a z tej vášne. Znamená premeniť tú vášeň pre niečo a tie schopnosti na niečo reálne, čo môže fungovať, čo môže zarábať, čo môžu odovzdávať ľuďom. Nie všetkým sa to podarilo a ja som sa potom začala zamýšľať prečo. V čom to je? Tiež som sa začala pozerať na svoj príbeh. Ja už robím 10 rokov to, čo robím. A veľakrát to bolo veľmi, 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 veľmi náročné. Mnohí ľudia by to podľa mňa už dávno vzdali. To, čím som si ja musela prejsť a čo som sama v sebe musela prekonať vo svojom živote, aby som mohla robiť to, čo robím. Mnohí ľudia vidia iba ten výsledok, niečo, čo by chceli, ale veľakrát vôbec nevidia, koľko energie, obety, námahy, sebarozvoja je za tým, aby som takéto niečo mohla robiť. A preto som sa začala nad tým zamýšľať a zistila som, že okrem tej vášni, toho smerovania, vedieť prečo robím to, čo robím, to nadšenie tam musí byť. Pretože to veľakrát bolo mojou dôležitou motiváciou, aby som sa posunula vpred. Avšak, a potom tie talenty a schopnosti, avšak bolo veľmi veľa momentov, kde tá vášeň a to nadšenie vo mne zhasínalo. Prečo? Pretože stres, pretože životné situácie, tlaky, financie a všetko, čo sa toho týka, tlačilo a dávalo dolu a zhásalo tú vášeň a to nadšenie. A toto sa stane úplne každému v tomto procese. Musíte byť na to pripravení. A ja som zistila, že v tých momentoch, v tých najťažších momentoch bolo veľmi dôležité to, aké mám vnútorné postoje. Ako sa dokážem vysporiadať so strachmi, s limitáciami, ktoré prídu, ako dokážem na sebe vedome pracovať a ako dokážem samu seba vedome rozvíjať a pracovať na svojom sebarozvoji. Ja som zistila, že iba vy sama môžete byť sama sebe najväčšou limitáciou a teraz hovoríme o tých vnútorných limitáciách. Ja, ak som sa chcela v určitých bodoch posunúť dopredu, tak v určitých bodoch mi jednoducho v tom nepomohla tá vášeň. Lebo bohužiaľ ten plameň bol veľmi malý, horel veľmi slabo kvôli tomu stresu a tým tlakom a tomu všetkému, čo tam bolo. A ja som musela nájsť úplne inú silu. A ja som zistila, že je to o tých postojoch, je to o tej námahe, je to o tom, ako viete zvládnuť tie ťažké chvíle, tie strachy, tie limitácie a je to o neustálom sebarozvoji. Aby ste sama sebe neboli brzdou, musíte na sebe permanentne pracovať. A je veľmi dôležité vedieť, ako prekonať všetky tie
strachy, ktoré v sebe máte, všetky tie limitácie, ktoré sa počas tej cesty objavia, ako prekonávať neistotu, ako budovať vedome vnútornú silu, seba dôveru a vieru. Veľa som musela na sebe pracovať a naozaj tie najväčšie bloky a limitácie pochádzajú z tých podvedomých programov, ktoré v sebe máme. A to sú tie individuálne a kolektívne programy, o ktorých som hovorila v prvom webinári. Preto, ak chcete dosiahnuť to, čo chcete žiť svoje poslanie, chcete robiť to, čo vás baví a naozaj cítiť sa užitočne a byť prínosom a hlavne cítiť sa, že ste to vy, toto je vaše miesto, že cítite, že sem patríte, že konečne žijete naplno a môžete sa vyjadriť a nech je to akákoľvek oblasť vášho života. To nie je iba o pracovnej oblasti. Veľmi veľa limitácií, blokov, ktoré máme vo vzťahoch a preto nedokážeme mať krásne vzťahy, po ktorých túžime. Preto si nevieme možno udržať vzťah, alebo si nájsť vzťah, alebo jednoducho budovať zdravé vzťahy, alebo sme vzťahov, v ktorých sme potlačené. Veľa zdravotných problémov je následkom potlačených problémov a vychádzajú z tej mentálnej a emocionálnej úrovne. Viete, to fyzično je až poslednou manifestáciou, zhmotnením nejakého problému. Najskôr ten problém sa objaví na mentálnej, emocionálnej úrovni a keď ho dlhodobejšie pestujete, neriešite ho. A čo je ten problém? To sú potlačené strachy, to sú tie bloky, ktoré v sebe máme, tie nevyliečené bolesti, nevieme niekomu odpustiť, na niekoho sa hneváme, máme pocit hanby, ktorý v sebe nosíme, pocity viny a toto všetko sú tie bolesti, ktoré akumulujete a ak ich akumulujete dlho bez toho, aby ste s nimi reálne pracovali a oslobodili sa od nich, tak oni sa do niečoho budú chcieť zhmotniť. A zhmotňujú sa do nášho fyzického tela, zhmotňujú sa do chorôb. Preto je tak dôležité vedieť vedome na sebe pracovať a neustále na sebe pracovať a vedieť, ako reagovať na život ako taký. Viete, neviete ovplyvniť všetko, čo sa vám v živote udeje. Ale vy viete ovplyvniť a máte vo svojich rukách jednu zásadnú vec a to je, ako budem reagovať na to, čo mi život prináša. Ako zareagujem, čo urobím s tým, čo mi život prinesie. A toto rozhodne o všetkom. Toto rozhodne o tom, kam sa v živote posuniete. Či naplníte to, čo chcete, či dosiahnete svoj cieľ. Je vaša reakcia a tá vaša reakcia vychádza z toho, ako viete dobre pracovať so svojou energiou. A ak sa nebudete ochotná pozerať na tie podvedomé programy, ktoré sú individuálne a kolektívne, ktoré v podstate vedú vaše rozhodnutia, určujú videnie vášho sveta. Vaše strachy sú následkom týchto programov. Ak sa im nebudete venovať a nebudete ich riešiť, tak sa budete točiť v začarovanom kruhu. Budú sa vám opakovať tie isté lekcie, tie isté situácie a bude to bolestivejšie a bude narastať tá frustrácia. Dá sa s tým vedome pracovať. Je to možné, je na to proces znovu, netrvá tento proces 5 dní, netrvá 1 deň. Je treba si uvedomiť, že určité veci chcú čas, aby ste ich zo seba uvoľnili. Ak si niečo akumulovali desiatky rokov, vy nemôžete čakať, že za jeden pár dní to urobím a úplne sa toho proste zbavím. Nie, ono to chce svoj proces, aby ste pochopili, prečo to máte, aby ste pochopili, aké kroky potrebujete urobiť a mali ste ten správny proces, ako tým prejsť, ako sa od toho oslobodiť a popri tom paralelne budovať vnútornú silu, nadobúdať dobré pozitívne postoje, reakcie, ako reagovať na ten život. A postupne týmto transformačným procesom prejdete, až sa dostanete k nejakému bodu, kde uzavriete tú starú lekciu a uvoľníte ten starý program a už viac nebude vašou súčasťou, ale budete slobodnejšie a vedome si budete môcť vyberať svoje rozhodnutia a reakcie. Ja neviem, kedy tento bod príde. Áno, každý to má iné. Každý má iný čas, ktorý potrebuje, ale ja viem isto, že tento bod uvoľnenia, oslobodenia a nadobudnutia tej vnútornej sily a tých schopností, že sama si viete pomôcť, príde v jeden deň. Ak budete vytrvalo postupovať a budete robiť tie správne kroky a nadobúdať tie správne postoje a na to je veľa rôznych techník, spôsobov. Ja som celý tento proces nadizajnovala, vytvorila práve v programe Becoming Real Woman a práve prvá časť je silno zameraná na to sebapoznanie a oslobodenie. Prečo?
Pretože ja viem, že ak sa žena chce posunúť dopredu, ak chce uskutočniť niečo nové, ak sa chce cítiť lepšie, ak chce zmeniť smerovanie, ak chce nájsť svoje poslanie, ak chce zistiť, v čom je dobrá, robiť to, čo ju baví, chce mať lepší vzťah, chce mať lepšie zdravie, chce schudnúť, ak chce čokoľvek lepšie vo svojom živote, ak chce akúkoľvek pozitívnu zmenu vo svojom živote, najskôr musíte vedieť, ako sa vysporiadať s tým, čo stojí medzi vami a tou želanou zmenou. A medzi vami a tou želanou zmenou stoja tie podvedomé programy, stoja tie bloky, tie limitácie, tie strachy. Najskôr sa musíte naučiť adresovať tieto, až potom sa viete dostať hlbšie k sebe. Veľakrát to poslanie, tie odpovede sa dostanú na povrch, keď dáte preč všetky tieto vrstvy, tieto limitácie, ktoré vám bránia v tom, aby ste vôbec videli samu seba, aby ste videli svoje možnosti, aby ste videli svoj potenciál a to, kto naozaj ste. Niekedy sú tie limitácie, bloky a tie programy také silné, že sme sa s nimi stotožnili a musíte zistiť, čo je ten program a čo ste skutočne vy. A na toto ja mám ten proces. Týmto vás viem presne previesť. Nemusíte v tom ísť sami, dajte si poradiť. Toto je jedna vec, ktorú ja som sa naučila aj na svojej ceste, že naozaj nič neľutujem, pretože viem, že všetko ma posunulo bližšie k tomu, kto som. Niekedy sa ma ľudia pýtajú, zmenila by si niečo, keď sa pozrieš naspäť? Neviem, pretože čak by som niečo zmenila a nebola by som tam, kde teraz som. Neviem, ale jednu vec viem isto. Celým tým procesom som v niektorých fázach mohla prejsť oveľa rýchlejšie a menej bolestivejšie, mohla som urobiť menej chýb, mohla som menej stratiť aj finančne, lebo ja som veľakrát aj finančne prerobila a stratiť aj ľudí a všeličo, proste urobiť veľa chýb. Mohla som oveľa menej bolestivejšie prejsť tým procesom, keby som si bola bývala, nechala poradiť. Alebo prijala pomoc, alebo požiadala o pomoc. Toto je jediná vec, ktorú viem na 100%, že dnes už žiadam o pomoc. Dnes viem, na koho sa obrátim, viem, ako sa vedome rozvíjať, viem, kde požiadať o pomoc, keď sa sama ocitnem v slepej uličke. Už viem presne, kam mám ísť a nebojím sa požiadať o pomoc, lebo viem, že mi to urýchli celý proces, lebo viem, že niektoré veci potrebujem, aby sa niekto iný zvonku pozrel na to. Mnohokrát som si myslela, že ako tým pôjdem sama, ja to sama všetko zvládnem, však ja to viem. Nie všetko vieme vidieť samé. Niekedy potrebujete, ako som hovorila v druhom webinári, potrebujete tých ľudí okolo seba, ktorí sú podobne naladení ako vy, aby ste sa inšpirovali. Potrebujete niekoho trénera, niekto, kto vás potiahne dopredu. Proste je to oveľa ľahšie. Ak je toto niečo, čo potrebujete práve teraz vy, potrebujete sa oslobodiť, potrebujete vykročiť vpred, potrebujete začať nastavovať sebe tie správne postoje, správne pracovať s energiou, prevziať zodpovednosť za svoj život, aby ste čokoľvek vo vašom živote mohli zmeniť a posunúť sa vpred. Ja mám na to proces, volá sa to program Becoming Real Woman, ktorý má 3 časti. Prvá časť je seba poznanie a sloboda, druhá časť je návrat ženskej energii a tretia časť je nová vízia a poslanie. A teraz o niekoľko týždňov začíname práve prvou časťou seba poznania a sloboda, ktorá je úplný kľúč, to najdôležitejšie. Je to 6-týždňový program, do ktorého sa môžete zapojiť. Ušetríte si veľmi veľa času, veľmi veľa energie a posuniete sa zásadným krokom vpred. O 6 týždňov môžete byť už niekde úplne inde, ako ste teraz. Ak sa pridáte k tejto skupine, ak sa pridáte ku mne do tohto procesu, pôjde to ľahšie. Je to program, ktorý je flexibilný, ktorý vo veľkej miere prebieha online. Sú tam každý týždeň je jeden videotréning, ktorý si pozriete. Sú tam skupinové stretnutia, to znamená od začiatku patríte k skupine, s ktorou sa stretávate, s ktorou komunikujete. Som tam ja neustále ako vaša podpora. Máte so mnou priestor na otázky, odpovede. Máte so mnou priestor byť vo VIP skupine. To znamená, že ja budem viesť tú vašu skupinu a budem vás tam zároveň koučovať. A celý program sa uzavrie osobným stretnutím na Real Woman Fore, kde sa všetky stretneme, kde završíme tento program, dostanete certifikáty a samozrejme ku všetkému v tomto programe máte doživotný prístup k všetkým videám, k všetkým audiám, kedykoľvek sa k tomuto procesu môžete vrátiť. Je to niečo, čo získate a je to navždy vaše. Ja vás naučím to, ako reagovať na život, aké postoje vám pomôžu prekonávať tieto limitácie a hlavne vám v tomto procese pomôžem prekonať tie najhlbšie programy, limitácie, ktoré máte a ktoré vás teraz brzdia, aby ste sa posunuli vpred. A vy k tomu budete mať neustály prístup. To znamená, kedykoľvek, o pol roka, o rok, budete mať pocit, že sa k tomu chcete vrátiť, môžete sa k tomu vrátiť. Neváhajte, pridajte sa,
Keďže pozeráte tento webinár, iba niekoľko dní už máte na to, aby ste využili zvýhodnené podmienky na zapojenie sa teraz do programu Becoming Real Woman a aby ste mohli aj získať bonusy v hodnote 100 eur. Takže kliknite na link nižšie, pozrite sa, pridajte sa, prihláste sa, začnite meniť svoj život. Veľa môžete zmeniť za 6 týždňov, ak máte správny proces, máte správnu motiváciu, máte inšpiráciu, máte tú skupinu, máte to vedenie, veľmi veľa dokážete zmeniť a viete spustiť naozaj svoju pozitívnu zmenu. Teším sa na vás a samozrejme aj na vaše otázky k tomuto webináru a tie z vás, ktoré si dáte šancu, ktoré sa rozhodnete pre pozitívnu zmenu, dáte dôveru mne, a uvidíme sa v programe Becoming Real Woman, sa veľmi, veľmi teším, pretože vás čaká úžasné obdobie, úžasná zmena, aj práca na sebe. Nebude to možno vždy ľahké, ale v konečnom dôsledku to naozaj bude stáť za to. A nezabere vám to veľa času. Áno, sú to možno 2-3 hodiny týždenne, ktoré si potrebujete na seba nájsť reálne, ak chcete uskutočniť pozitívnu zmenu. Teším sa na vás, majte sa zatiaľ krásne.